Jardo miloval videohry. Trávil hodiny objavovaním digitálnych svetov, bojovaním s príšerami a plnením úloh. Bola to jeho uniková cesta od reality, spôsob, ako si oddychnúť a zabaviť sa. Ale niečo mu chýbalo. Jardo mal pocit, že hrá len o pixely. Úspechy, korisť, to všetko nemalo žiadnu skutočnú hodnotu mimo hry. Túžil po niečom viac, po spôsobe, ako zhmotniť svoju vášeň. Jedného dňa narazil na online fórum. Ľudia tam diskutovali o niečom, čo sa volalo Web3 hry. Znelo to zaujímavo ako revolučný spôsob hrania. Jardo, vždy zvedavý, sa rozhodol ponoriť hlbšie. Chcel zistiť, o čom tieto Web3 hry vlastne sú. Mohla by to byť odpoveď, ktorú hľadal. Hry Web3 sľubovali vlastníctvo. Hráči mohli skutočne vlastniť svoje herné predmety. Tieto predmety neboli len pixely, boli to aktíva zabezpečené na blockchaine. Jarda bol vtiahnutý. Objavil hru s názvom Big Time. Bolo to živé multiplayerové dobrodružstvo, v ktorom mohli hráči zarábať skutočné peniaze hraním. Toto bolo presne to, čo Jardo hľadal. Jardo si netrpezlivo vytvoril svoju postavu a vrhol sa do sveta Big Time. Hranie bolo vzrušujúce a komunita bola prívetivá. Cítil sa ako doma. Poprvýkrát sa Jardové herné zručnosti preniesli do skutočnej hodnoty. Mohol zarábať kryptomeny plnením úloh a dokonca predávať svoje herné predmety na trhu. Spočiatku bolo pre Jarda náročné orientovať sa vo svete kryptomien. Trávil hodiny učením sa o peňaženkách, poplatkoch za transakcie a technológii blockchain. Bola to strmá krivka učenia. Boli chvíle frustrácie, chvíle, keď robil chyby. Ale Jardo vytrval. Poučil sa zo svojich skúseností a spojil sa s ostatnými hráčmi online. Čím viac sa učil, tým viac sa Jardo cítil silnejší. Uvedomil si potenciál tejto technológie. Nešlo len o hranie hier. Išlo o finančnú slobodu. Išlo o prevzatie kontroly. Jardo sa stal zástancom hier Web3. Zdieľal svoje znalosti s ostatnými a pomáhal nováčikom zorientovať sa v tomto priestore. Veril, že každý by mal mať prístup k tejto príležitosti. Štvrtá časť. Úsvit novej éry. Jardov život sa zmenil. Hranie hier už nebolo len koníčkom. Bola to cesta k finančnej nezávislosti. Našiel spôsob, ako speňažiť svoju vášeň a bolo to nesmierne obohacujúce. Bol schopný zarobiť dosť na to, aby pokryl svoje životné náklady. Dokonca začal investovať svoje zárobky. Budoval si budúcnosť, o akej nikdy predtým neuvažoval. Jardo cítil zmysel, aký predtým nepoznal. Bol súčasťou hnutia, ktoré menilo herný svet. Hnutia, ktoré dávalo hráčom silu. Bol nadšený, keď videl, čo prinesie budúcnosť. Hry Web3 boli stále v plienkach, ale ich potenciál bol neobmedzený. Piata časť. Svet možností. Hry Web3 otvorili Jardovi svet možností. Nešlo len o peniaze. Išlo o komunitu, išlo o vlastníctvo, išlo o budúcnosť hier. Našiel miesto, kam patril. Miesto, kde si cenili jeho zručnosti. Miesto, kde mohol niečo zmeniť. A to bol len začiatok. Jardov príbeh je inšpiráciou. Ukazuje, ako hry Web3 dokážu posilniť jednotlivcov. Zdôrazňuje potenciál tejto technológie zmeniť spôsob, akým hráme. Budúcnosť hier je tu. A je centralizovaná, je čas pridať sa k revolúcii. Objavte silu hier Web3.